Mirčink Juri je popravom veľa knihu písal, tu je tiež za ten čas v institúte a tak. Hun je te jenčke, štojša pan buvo, so je hun kus do to komunistisko, also na tom bok sa zrchtval. Ale ja to bu správne prajč, tiež, když ja se to tak vobladam, kde som jako zrudna trude, mu Serbia smo trude tekuž divný ľudík. Když ja neke na to pomyslu na převrot, když ja Grossjuri, ja nechám žádné zło słowo na to Grossjuri prajč, když hun je byl předseda domoviny te celé leta, a hun je po svojim činjenju popravom veľa tiež za Serbov uskutkoval. A když ja na to pomyslu, musimo nekve vúze boli ta domovinská skupina, nekotre te sú kusiac peněz mieli, nekotre razy sú te nás do Budešina šeproseli, kvečeri, sú tam jen zimné bifejščinč dali a naši ľudia sú tam boli přeprošené a sú si tam mohli dere hičtať jen večer, tam sú so spievalo a rečalo a tak. To by ja prajč, a tu nie je ženi, tu nie vedel, že som ja jedna čišče kruta křesťanka, ja pa som tiež jo akceptovala, když ja som o to otrek, dokiaľ ja neznajú tie príčiny, čola ja som otrek, a tam doma mo jako Serbia tiež boli tolerantní buď tým Serbam, když sa na každý pad víre nedrža. Jen by popravom še svoje samočinjenje, sputać ich o to přesvědčić, ale když pamävanie na druhé nastajne, no pan oni to maja, pan by to akceptować. Tak ja som mi popravom tiež šlo, ja musimo mieli jen svojbny pomier s kniezom Štefnom Langu a ze Svoršulancenej. Tunja praju, Maria, ja viem, ty si jara huboka křesťanka, ja som prav, ja pa ty viem, že si ty 150% komunist. Hun to vo doma tak nauknul a tak je hun to božil. A když ja tom převrot pan bol, pan je to tak smiešne bylo, však som sa ja pan te zesamostatnil, ja som veľa dživa od njo trebal a hun je nám te jedžne karte písal a je nám pomal te voršatej z keramiku, z keramiku, tež ten obrazky šnano, jo vidieť, tu je nám vorša dživava, a jara veľa drujo, da je ten Steffenšec prajo, vieš, ja sa tak veselu, když te tak ľahko všistka kota škemni, a se tak, on praje, po mejo to tak, ja go neviem hotov, to je sa sypvo, kajtajka kartova kirža, a ja go neviem, do kajke richtunky ja dobu, ja som prav, vieš, to náš horkotný šef, tu nie šec tun samsne, ale tun bodenpersonal, tu nie tej šilky. Ale das musimo pan drude tak smedžiť, a musimo vo pravde jen celé dobre pomier mia sobu mieli, a tak ja to nemôžu drude čišće zrozumiť, ja to neke od mojo stejnišća praju, što je domovina serbski zem. Tam bo se ja pšala, zoboh to tej sa kus bolje váhodnišo zjednočivo, a zobo jedna to drujo poskal, a snano, što ma tu njen dobre, tam přiuzal, abo tak, zobo sa to, ten musimo tajki małki ľudík, amo netramo sa nikšće zasedla tajkých věcov, pa nikak, ja si bolje muslim, budemo bolje tež si rozrečeć, rozpojedać, a bolje sprawne, a ponižne, a pan se ja muslim, pan nimamo žane problemu, so mu neđemo jad z toho obstać.